ľudia, moje meno je Ričko, ešte ste ma spoznali, že? Pravda, že kto by iný by sem prišiel vám spraviť video. Dobre, tak na začiatok sa chcem ozaj, všimol som si odberateľov, človeče, to je neskutočné. Je to neskutočné, človeče, 100 odberateľov, 100 odberateľov máme, kokos, je to fakt neuveriteľná vec, proste sme začali pred pol roka, môže byť? To asi tak, pol roka, človeče, v lete. Je to fakt dobré a dobrý pocit pre nás, akože pol roka 100 odberateľov, wow. Neviem, že ostatní youtuberi majú vyše už týchto milión alebo 500 000 odberateľov, ale však treba nejako začať, nie? Ľudia. Som smutný. Viete prečo? Není to so mnou Kičko. Kičko, kde si? Kde je Kičko? Ľudia, pomôžte mi. Čau, nazdar Kičko. Dal som ťa do tohto videa. Je to pre mňa dobrý pocit, fakt. Viem, chýbaš mi strašne. Prežili sme spolu veľa vecí, aj od malička. Takže toto video bude pre teba. Vlastne nie som sám ľudia. Je to so mnou až dvaja bratia sú tu so mnou. Moji dvaja bratia. Je tu so mnou Ričko, opitý. Čau, Kičko. A Ričko, šikovný. Tak, a čau, Kičko. Čau. Wow, opitý, no čo? Ako? Dobre? Mám sa veľmi dobre. Čau, mám sa dobre. Vynikajúco. Výborne sa má. Tak čo vám dodám, ľudia? Ten šikovný, no čo šikovný? Čo povieš na Kička? Čo poviem na Kička? No, čo by som povedal na Kička? Je to fascinujúci človek, je inteligentný, proste však veď ste videli video. Nie? Taký inteligentný človek sa stal s ním. Mne sa to veľmi páči, veľmi, ako aj táto knižka. Prejavil svoju lásku svojej ex, môžeme povedať. Či už som aj hlúpy? Nie, vážení ľudia, nie, ja nie som hlúpy. Verím ti, fakt ti verím. Šikovný Ričko. Dobre ľudia. No ty šikovný, ty si kto? Kto si ty? Čo si myslíš o sebe? No, rozprávame sa tu o Kičkovi. Proste, Kičko je veľký super a ty si nula. Ja som kto? Ty tam, opitý, to sa bude s tebou hádať. No, uvedom sa. Ticho buď už opitý. Ticho. Ja rozprávam. Dobre ľudia, naozaj. Štípe monhoš? Dal som si šľuka. Vravím ti, že buď ticho. Už nepí toľko. Nepí. Pardon ľudia. Ale viete, keďže je opitý Ričko, tak čo narobíme s ním? Čo? Hlavne policajtov. Ale viete číslo? Ja neviem. Neviem číslo. 158. 158 zavolá na teba. Dobre? Zavolaj políciu. Koho ma to zaujíma? Polícia. Čo? 158 je čo? Ja aspoň viem, čo je číslo. Pravím, že zavolám teba policajtov. No. Dobre. Ričko Petý sa stíchol. Proste ten šikovný. A ty šikovný, a ty si veľmi šikovný, Ričko. Naozaj sa ti odďačím, fakt, že si tu so mnou. Dobre? No. Ja viem. Dobre. Tak, no. Prepáč, Kičko, musel odpovedať svojmu bratovi. Prepáč. Dobre. V poriadku ľudia, takže ideme natočiť fakt skvelé video s týmito mojimi dvomi bratmi. Takže, čo vám to poviem, kokos. Prídeme navštíviť Rička a tebe proste niečo povedať tam do Nemecka. Študoval som tam Milana Rufusa po nemecky. Či? To nie je tam? No tak prepáčte. Nie Milan Rufus to bol. Ja viem, kto to bol. Ja viem. Ten. Hitman, nie? Hitman. Či?
Man. Hitler. Jo. Hitler. Darmo, s ním sme prežili veľa vecí, opitý, ty? No? Ty čo? Čo na ňo povieš? Čo mi sa povedala, Kička, no čo už? Kičko, si veľmi... si veľmi dobrý. Ja si aj pripijem na teba. Iba sám si pripijem na teba. Vieš, mám prázdny, ale ráno sa mi trasú ruky. Počkaj. Uj, nepozerajte, že to je vina, je to nič to. Viete, že vo flakónoch zvyknú mávať ešte aj... Prepáčte mi ľudia. Prepáč. Zvyknú mať aj oni. Proste. Zvyknú mať aj vo flakónoch domácu. Viete? Počkaj. Musím naliať si. Áno. Wow, šumí to jak šumenka. Kokos. Čau už. Nahýbie. Na zdravie, Kičko. Si veľký romantik. Oh my god. Na zdravie. Je to fantastický pocit byť. Požierať sa, no čo už. Takže Kičko, si dobrý. Opitý je, no. Veľa vypil už. No, 3 fľaše už prešli a nič, pečeň ešte živý, ešte žije. Takže ešte raz si vypiješ. Ja si posvietím na teba, hej? Dobre, už ty čo, v kuse sa na mňa chceš posvietiť. V kuse chceš na mňa posvietiť. A čo nerozprávaš na šikovného? Ty mne nadávaš, ty na mňa nadávaš. Prosím ťa, Ríčko, tu sa uvedom, hej? Dobre, povedz niečo o Kičkovi a odkáž mu do videa. Ja som prišiel som na víkend. Dobre, prišiel som na víkend Ríčkovi, lebo že vraj mu chýba Kičko. No tak čo už, prišiel som. A som tu. Som tu. Opa, som tu. Dobre, čo? Dolce Gabbana. Oj, ty kokos. Dolce Gabbana. Darmo, rodus. Je to fascinujúce, v poriadku. Takže, Kičko, si super, som s tebou vyrastal. Darmo, rodus. Ticho buď už ty, ticho buď, hej? Dobre. Dolce Gabbana. Oj, ty kokos. Ríčko, tvoj. No, už si veľmi opitý. Dobre, takže ja som prežil s Kičkom fakt od malička, od mojich 10 rokov. Ďakujem ti za to. Včera si ma prekvapil s tým videom. Dúfam, že ti akože odpustí. Proste v živote odpúšťať je to niečo pre človeka. Ako to povedať? Proste to je krásne, no. Je to krásne. Odpúšťať. Čo nám poviem? Je to pekné, akože. Ti odpustí Kičko, naozaj ona, neviem ako sa ona volá, na Emko. Merci. Merci je tvoje, ďakujem, merci za to, že si... Kičko, musíš toto naspievať. A jej samozrejme. A tí tvoji kamaráti fakt sú skvelí. Bomba. Takže pre nich prajem tiež všetko dobré. A nech spolupracujú s tebou. Fakt. Spolupracujú s tebou. Keď už so mnou spolupracuje Otáznik, alebo moji dvaja bratia, ale oni sú tu len na krátko, prišli na víkend. Takže Kičko, ozaj gratulujem ti videí, bolo to super, rád som si to pozrel. No a mojim fanúšikom prajem ďalej pozerať toto video, je to neuveriteľné. Chcel som to už tým dávno začať, ale som nenašiel nikoho takého človeka, kto mi vedel nahrať. Viete, my sme ešte viete na tom, na čom nahrávali? Stará Nokia, človeče, dotyková. Stará Nokia, dotyková. No čo už, dalo sa s tým natočiť, ale my sme mali len na mobile. A my sme ešte nepoznali YouTube. Nie až tak, ľudia, akože nemyslíte si, že sme nepoznali YouTube, ale
natočili sme sa, nahali sme sa pre seba, viete. Ale to ešte so starým človekom. Ale tak čo už, našiel som fascinujúceho človeka, až dvoch. Našiel som môjho kameramana, čo ma bere teraz, Sebas. No a druhý parťak môj je Kičko si dobrý človeče. Môj, takú by som ti dal. Dobre, oni tiež moji bratia, čo? Vy čo, Kičko je dobrý, že? Áno. Haha, pravda, že opitý. Ty čo netáraš, debili? Ty si dobrý a šikovný? Prepačte. I'm sorry, ospravedlňujem sa, proste potreboval som to. Tam si odložím a viete, tie zelené fňuky. Pravda, že. Pôjdeme ho navštíviť, čo opitý? Ideme ho navštíviť. Pravda, že... A ty? Šikovný? Tiež? Takže Kičko, prídem aj ja za tebou. Ty beťár jeden. No, vidíš, ideme všetci traja. Ideme za tebou, Kičko, v lete, aj s kameramanom. Bude paráda, ľudia. Tak, čo ešte by som ti povedal, Kičko? Stretneme sa fakt v tábore. Vidíš to mi prišlo na Takže, ľudia, tábor. Určite ste počuli o tom. Skoro v niektorých videách je spomínaný tábor. Fakt, prídu tam fakt skvelí ľudia, čo každý očakávame. Na nás sa tešia, čiže s nimi natočíme vlogy, tripy, challenge a hociaké videá, čo existujú. Ja sám, Ričko, Origi, môj s dvojimi bratmi, ja sa sám lúčim s vami. Ďakujem vám za pozeranie, pozeranie videí a hlavne ďakujeme za 100 odberateľov, za tie všetky videá, čo sme pre vás spravili. Je to super, lebo je to sranda. Proste život si treba užívať. Takže majte sa very fantastisch. Dobre, Kičko, maj sa krásne. Čau, Kičko. Učím sa s tebou, Kičko, a čakaj ma, ty beťár. Ty beťár. Ty beťo. Joj. Ufťukol som si, takže Kičko, maj sa. Pa. Pretty fantastic. Nepáči tu. Opitý Kičko. Takže čaute a majte sa. Very fantastic.